autobusov, ktoré dostávajú v smere Bystrice a prechádza na druhú stranu. Nie som proti bezpečnosti, nie som proti tomu podchodu, samozrejme, len chcem poukázať, že aby to vôbec slúžilo, tak ten podchod nie je vôbec napojený na potreby ľudí. Lebo vlastne vyúsťuje do poľa na tej strane a tu zase vyúsťuje vlastne len na tú lúčinu a tak ďalej. Nie je napojený na tie trasy, čo ľudia potrebujú. Čiže bohužiaľ tam sa niekedy postavil svojstav, ktorý vlastne zamedzil tomu, aby sa tam spravili nejaké také úpravy chodníkov a nevie napojenia, ktoré by spravili z toho podchodu živý prostriedok proste dopravy, súčasnej dopravy. Takže ja som v tomto smere skeptický, pokiaľ tam ľudia, a tie nábehy sú tiež veľmi dlhé proste. Možno nejaké schodište ešte by tam bolo treba, ja neviem, proste ten podchod by sa musel o základu architektonicky ináč riešiť. Ten by musel vyúsťovať na nejaký chodník a ten chodník by sa musel tiež rozbojovať smere na Túsku, tam, kde potrebujú chodiť a zase iným smerom. Momentálne teda vítam tú iniciatívu, ale som skeptický, že ten podchod bude niekedy vôbec niečomu slúžiť. Bohužiaľ je to tak. Tí ľudia budú stále vám prechádzať cez tú cestu. Ďakujem pekne. A ja si myslím, že ak do toho problému ideme, takže ak dojde k tomu, že sa ten podchod bude robiť presne s tým, o čom ste teraz vy tu hovorili. S tým napojením, a nie len podchod dieru do zeme, aby pršalo tam, ale aj s nejakým zastrešením. Ako to majú aj v iných mestách, aj Zvolen si to zaslúži, aj Západ si to zaslúži. Poprosím pána poslanca Babicu. Naozaj veľmi krátko, ja sa stotožňujem s kolegom, pretože 7 rokov som dochádzal do Bystrice a viem, čo to je vystúpiť na tej strane a prejsť na druhú stranu. Mne sa mi to naozaj nie je nič príjemné sa na túto tému rozprávať. Naozaj je otázka času. Dúfam, že sa nikomu nič nestane, ale bolo by úplne najjednoduchšie v tejto ekonomickej situácii. Ak sami dobre vidíte, v akom stave máme chodník, v akom stave máme cestu, v akom stave máme zeleň. Robiť teraz podchod do územia, ktoré síce, áno, sú tam záhradká, ale robiť podchod do územia, kde vlastne nie je zatiaľ bytová zóna. A pritom vieme to riešiť jednoduchým spôsobom, tak ako povedal pán Rejčov, sa Zvolen. Si myslím, že to je okamžité a jednoduché riešenie presunúť zástavku a potom rozmýšľať naďalej, keď tam vieme o tom, že istí developeri uvažujú o výstavbe za 1,66 a potom možno podmieniť toho developera, aby nám spravil rekonštrukciu podchodu podľa nejakých technických noriem alebo podľa toho, ako by mal moderný podchod vyzerať. No, teraz by bolo úplne ideálne a jednoduché a okamžite vyriešiť presun zástavky. Ďakujem. Nech sa páči. To, čo zaznelo, to je všetko pravda a myslím si, že kvôli tým financiám, v akých sa mesto nachádza, asi dneska nebudem môcť rozmýšľať o nejakých veľkolepých stavbách tam, na ktoré ťažko bude možné prinútiť ľudí, aby tam chodili cez ten podchod, ktorý je nevhodne umiestnený ďaleko, či od tej cesty k záhradkám alebo tých zástavok. Premiestniť záhradky nemôžeme ani cestu, zastávky sa dajú samozrejme premiestniť, ale aj to vyžaduje nejaké investície, ale nechcem k tomu hovoriť, to je vecou mesta, nie dopravcu. Dopravca môže povedať len to, že takmer bez eura možno urobiť zastávku, tam má tu zrušiť, ktorá tam nemá čo robiť, pokiaľ sa nevyužíva podchod, samozrejme. Nemá tam čo robiť. A verte, že je to v záujme dopravcu. Viete prečo? Zo zištných dôvodov. Pretože odblokuje všetkých, ktorí tam prechádzajú a ktorí berú cestujúcich nám. Takže my chceme, aby tam tá zastávka bola v sídlisku. Čo vám mám na to povedať? Sme sa pohli. No, výborné. Dosť výrazné. Ak ešte dovolíte, prehrávam ilustráciu obrázkov smerom k McDonaldu.
Tam máme na mysli vybudovanie takých prechodov pre chodcov, ktoré zodpovedajú zákonu, hlavne aby boli osvetlené. Mnohí z vás na chode deti niekedy do Tesla. Ja si myslím, že toto by sme mali nejakým spôsobom dotiahnuť do konca. Toto by som otvoril ako druhý bod. Teraz sme sa posunuli výrazne ďalej. Pre vás je v podstate náklady na to, že autobusy budú stať niekde v podstate Nula. Pre mesto je to otázka administratívneho rozhodnutia, či ešte je tam... Toto je vec Vúcky. To je vec Vúcky, toto. Sice áno, tým pádom musíme ísť... A preto je vyvolané to trojstretnutie, Sátka, Vúcka a mesto. Lebo tam je aj o tých licenciách je ten problém. Áno. Pani viceprimátorka má pravdu, musí tam byť trojstretnutie, ale pre mesto je to tiež nula. Mesto musí, ako ten, ktorý je vlastník zastávky na území obce, musí povoliť Vúcke, aby tam mohla Vúcka presmerovať svoje linky prímestské. Myslím, že to nerobí problém nejakým mestu, ale Vúcka to musí chcieť, musí zmeniť licencie. Ja si nemyslím, že ani Vúcka, že by to nechcela urobiť. Proste tá komunikácia musí byť tam, kde treba. Dopravca nemôže urobiť nič, len jazdiť na objednávku, ale záujme zištnú dopravcu je ísť do sídliska. A kedy je termín toho stretnutia, prepáčte? No vidíte, ten termín nie je. Je termín. Alebo je, respektíve možno je. Bol poverený pán Simarský, aby vyvolal toto stretnutie. Áno, tak zrejme. To znamená, že potom by tie autobusy chodili okolo Doprastavu, okolo gymnázia a tam by zastali oproti Slovákom a tak. To znamená, že tá križovatka by bola veľmi vyťažená týchto gymnázia, nebude potom musieť byť rozšírená, lebo tam je dosť blbý. To môže byť jeden dôvod, pre ktorý keď komisia zvážovala, či to urobiť alebo nie, možno sa nad tým zamýšľala, či tento problém nemôže nastať tam. Ale môže nastať ten problém. Ale neviem, či je to ten problém taký veľký, aby bol väčší, ako je teraz, s tou nebezpečnosťou. Ono by vlastne stačilo prehodiť iba tú zástavku, ktorá ide z Bystrice, nie? Iba tu, samozrejme. Iba tu. Tá nie je problém. Ale v tom prípade by bolo treba zakonzervovať ten podchod, lebo každý rok s nejakými tisícami čistiť podchod je... Dobre, ja by som poprosil ešte pána, bol pred vami, ten pri dverách. Ruchová zábrana, tým pádom donútime tých ľudí, aby ten podchod využívali. Nemajú skaďal prejsť po tej ceste alebo tej diaľnici. Jednoznačne jednoduchší využívať. Pretože náklady, či na zábrane alebo tam predtivo, sú stále veľmi vysoké. A opäť to ukradnú alebo rozoberú alebo budú prestupovať alebo na pochodu zbytať. A tým pádom, keď máš zábrane, ruchová zábrana, ľudia nemajú skaďal prejsť. Protiluková zábrana sa buduje za obidva smery, nie v strede cesty. Správna pripomienka, keď protiluková zábrana, tak po obidvoch stranách nie v strede, lebo tým pádom tá zábrana pôsobí len 50% a už je tam problém so zdôvodnením. Takže tam asi by sme na toto narazili urobiť v strede protilukovú zábranu, tým pádom odfiltrujeme len jednu časť. Druhá je bez zvyšku a dokonca by tá protiluková zábrana mohla pôsobiť presne opačne. Ak by bola v strede, tak by odrážala tie zvukové vlny tých aut, ktoré by išli smerom na Banskú Bystricu presne do toho priestoru, ktorý by mala chrániť. To si nemyslím, že by bol dobrý nápad. Ja si to viem predstaviť, ale ľudia sú strašne vynaliezaví a tak či onak by nám ostali náklady na udržiavanie toho podchodu. Kdežto toto riešenie mne osobne, však ostatní sa k tomu vyjadria, tiež sa páči. Poprosím vás ešte, vy ste sa hlásili. Neviem, či niekto z vás chodí cez ten prechod, teraz je síce namalovaný na červeno-bielo, čiže ten prechod je zreteľný, ale keď idete z tej autobusovej zastávky smerom k sídlisku, vy sa musíte zvoniť, popred ten jeden billboard, ktorý tam je, pretože ten celý billboard tam zavadzia celý výhľad na tej ceste. Čiže tam tiež zrejme sa čaká, kým by nejaké nešťastie. Darmo je tam prechod, to je jedna vec. A druhá vec je, keď sa chodí vlastne stredom cez ten panelák, tam neviem teda, či je možné tam spraviť ďalší prechod pre chodcov, lebo nie každý chodí z tej strany vlastne od tej kocky.
tam detská ráno behajú vlastne krížom cez cestu pomedzi autá kľúčkujú a tam vlastne, či by bolo možno urobiť jeden... Je to veľmi dobrá pripomienka, ja vás poprosím, toto je presne ten z tých dotazov, ktorý napíšte na papier, pustnú tak na vás a je to veľmi vhodná agenda na to, aby sme to prejednali, lebo teraz sa k tomu nevieme vyjadriť, jediné, čo vieme povedať, áno, máte pravdu, treba to riešiť, asi to nejako... Áno, jednoznačne, ten billboard, keď zavadzia rozhľadu a môže vygenerovať nejakú nebezpečnú situáciu, musí ísť dole. Áno, správne. Vzhľadom na krátkosť času, ja by som chcel túto diskusiu